Ideme drep vo výpade, nádych a s výdychom zastabilizovanie hore. Tak to je ono. Koleno je samozrejme stabilné, nehybe sa nám do strán, nádych. Tak a s výdychom hore. Stále spevnený, hlavu ťahám pekne hore. Výpad na mieste do strany. Takže ideme. Tak, špičky smerujú dopredu, tým pádom aj koleno ide dopredu. Ideme do takého rozsahu, aby ten chrbát sme dokázali udržať. Poď. Aby ten chrbát sme dokázali udržať rovno. Tak, nevytáčam. Nedávam to koleno moc von. Členok, koleno a bedro by sa mali dostať do jednej roviny. Ďalšie cvičenie. Mŕtvy ťah na jednej nohe. Stojná noha je mierne pokrčená. A robím predklon. Poď. Dole, dole, dole. Chrbát je vystretý. Tak. A vrátim pekne hore. Tak, dokončím. Poď, vyskúšaj ešte raz. Tak stojná je mierne pokrčená, chrbát vystretý a ideme hore. Dobre, ďalšie cvičenie, klasický, obyčajný klik. Dávať si pozor, aby tie kríže nespadli dole. Takže ideme a samozrejme s hruďou na dotyk. Tí lakte idú 45 stupňov, nádych s výdychom hore. Dobre, dávať si na toto pozor, nohy môžu byť aj širšie. Daj tú hlavu normálne, daj ho rovno a dole sa pozeraj. Tak. To je ono. Dávať si stále pozor na tie kríže, hlava ide normálne, nádych a s výdychom. Teraz je sústava cvičení na ramena, čiže pôjdeme, prvé ideme Y, to znamená palec ide hore, ruky sú vo vystretí, čelo je dole, zdvihnem ruky, položím, hej, nádych, zdvihnem, položím dole, zdvihnem, stále sú, celé telo je položené na zemi. Takže druhé cvičenie, takzvané T-čko. Nádych, tak, nemusí tam byť veľký rozsah pohybu, nádych, stále, ramena sú pritlačené dole. Tak. Ďalšie cvičenie, dvojité V, hej, čiže, vystriem ruky, stále sme položené dole, ramena sú dole a s výdychom potiahnem dole a vytočím, zatiahnem lopatky. Hej, čiže nádych hore, nádych a s výdychom pritiahnem tie ramena dole. Varianta klikov trošku ľahšia, keď niekto technicky nezvládne tie kliky úplne na zemi, tak ideme pekne. Dám sa na sedačku alebo na stoličku, nádych a s výdychom hore, samozrejme vždy s dotykom hruďou. Tak, toto je stabilné. Poď ešte. Tak. Dobre. Čiže ďalšie cvičenie je hip thrust. Čiže hlavne zapájame ten zadok, takže idem pomaličky dole. Nádych a s výdychom hore. Snažím sa tlačiť do pety a tú panu nedávať nejak extrémne vysoko, aby sme zapojili zadok a nie chrbát. Poď, ideme pomaličky dole. Nádych a s výdychom hore. Tak, musím precítiť zadok pri tom. Poď ešte jeden. Nádych. Takže ďalšie cvičenie, po anglicky sa to volá Rear Foot Elevated Split Squat, čo je také náročnejšie, ale je to vlastne drep na jednej nohe s tým, že tá zadná je vyložená. Takže ideme pomaličky dole. Nádych, s výdychom hore. Ísť pekne do veľkého rozsahu pohybu, poď ešte nižšie. Samozrejme snažiť sa, aby to koleno bolo čo najstabilnejšie. Hruď môže ísť do mierneho predklonu. Poď ešte jeden, nádych dole a s výdychom hore. Dobre, takže toto je už taký náročnejšie cvičenie. Pôjdeme drep na jednej nohe s tým, že zadok kľudne položiť na podložku, sedačku, stoličku, to je úplne jedno. Tá ľahšia varianta je taká, že jednou nohou idem dole, dvoma hore. Môžeš. Poď, samozrejme, snažím sa koleno stabilné, tak dvoma hore. Kto zvládne, môže všetko na tej jednej nohe, ale podstatná je technika, aby bol chrbát stále vystretý, sadaš pekne dozadu, tak položiť zadok, dve nohy hore. Ďalšie cvičenie, buď sa to dá spraviť ako tricepsové kľuky, alebo teda využijem stoličku, sedačku, pomaličky ideš dole, nádych a s výdychom hore. Samozrejme, rozsah, taký, aký nám dovolí rameno, lakte idú priamo dozadu, nádych, s výdychom hore. Dobre?